Čo? Treba ich vyhnať tú paličku. Dobre, zavri. No počkaj, teraz mi tu naskočilo auto. A to už aj ako natáča, hej? A čas? Aj čas nabil. 12:40. No dobre. Tak uvidíš, no. Ja som zostal. Dobre, tak nechajte to tak do pondelka, to vyčorné. Dobre. Dobre. Každý chce ísť do bytovky. Hej, ale každý to je radi, že ideme na dedinu, trochu sa vyšarky. A tajomky, do skrine, stará skrina na Že teba to drží dobre, táto chytilo jak exenta, to ťa neupustí do smrti, ja to vidím. Vidím, že ty si zapálený. No ty vydržíš kapáta. To je pravda. Vidíš, že je taký... Aj babu si takú hľadá, že on bude len pucovať a nepýta. 10 cm. Nejak ja, ty ani psa nemali. Nenadával, púč. To sa skoro rozvedol do pytla. Ale už taký je život. Keď som najradšej skončil, lebo už nevládzem, kolena ma bola, kríže ma bola. Teraz se nájdete ty zaklinajú. Končíš, ale tu nosíš. Víš čo? Ja nosíš, víš, keď mám kamarádov. Ja teraz seš komporu, keď ti zaklinajú najlepší. Ale začínajú, čo začínajú. Není čas na nich, ja najviac 10 závodov, potom mám pauzu. A potom mám čas mladými a konec. Však Barberík to dobre povedal, že áno, plány 10 správy a mne stačí vyhrať nejakú oblahu a to je hotovo, čo ja nepotrebujem, to je jedno, či si na pátom alebo na 50 místu. Nečaš k tomu žiadny výkon. Veru, že čo mi tu presne nákava. Tak to je predseda Trnavu. Najväčšieho klubu. Bude príklad, keď netrá Brno, aj 3. Presne si to povedal. Preto ja hovorím, pre mňa je to lepší. Ja ich donesem sem, nemusím ísť, ale je to tam, že sa musí vedieť dotrediť. Nech túla, čo je aj 2 hodiny, či ho nič není. A na druhej strane, aj Čo si to vidíš, dve buchy zamiet. Toto je základná vec. Niekedy sa to robilo, že spravili sa trio, niekedy si... Tam sa nedá, to už by holky ráno sa nedá, to je počúva treba večer. Svetlo a teplo a Hotové sú to by skôr, ako od 10 do 11. Ale večer, čo by tu robili? Jedna vec je dobrá, ako Jožko hovorí, že keď bude do zárodu kúpiť väčší oni, jak veci. To úžasne ty hovorí. Ja som chcel od 20 rokov hovoriť, že to je otázka hovorí, že naviac sa
tej kratšie, teraz potom jeden taký slávkový. To som to veľmi ťažké. Minule bolo dobre, holuby dobre išli, keď bol človek, to bolo paráda. To nebol taký, keď sme leteli takýto, aj za Nemecka, si nemecké dolety, to boli super dolety, no aj lepšie dolety ako oblast. Presne, to boli super dolety. Dávnejšie tiež leteli. Ja som ten východ dal prekonal, keď sme leteli v Lani ten východ, že vlastne, ja neviem, Madaj mal na mňa, že treba tam má 9 km, tu to má len 3. Jasné. Že kilometre sa stiahli na mňa. Je to dobré aj dobre vypúšťať. Však tak to bolo, Peťo mal na mňa o kilometr menej. O kilometr menej. Áno, no menej si mal kilometrov na mňa na Mníchov. Tak to dopeli. Luboš tak skladá vypúšťace miesta, aby bolo čím najmenší rozdiel. Tak to má byť. Tak treba to. Áno, čím najmenší rozdiel. Tak, medzi holubármi. Tak. Áno, je to tak. Klamík 408. Ty máš 407 km rozdiel. No hovorím. No týmto Senec mal 428, ty mali zase no viacej, lebo tá čiara bola féro, hej, nebol ďalej. Teraz to nerozhodovalo. Ale teraz to nerozhodovalo holub. Je tak? Takže to si mal druhokratové určite, ne? A ja takisto. Šprinteri, čo mi dobre leteli, ani jeden není doma. Jemu robia netušíče, jak veľmi Brusel. Veď si to veď, čo malo Teraz len tam som to šprinteri, ani jeden podnel, najprv malú holubicu, potom červeného holuba, ten mladší zároveň. Na tú malú holubicu som dal červeného holuba z Ferových. 407, tam je bol. Takže toto keby sme sa dohodli nejako s tým Sencom, keby ste mali záujem, Ja myslím, že u nás by mali viacej vyzerať. Jožo je ochotný dať k dispozícii auto, šoférov, tak ešte plus je dobrý ten tvoj. aby sa Je to tam pravda. zaplatila. Tak, to je ono. Ale prečo už ne? Už je aj evidencia. Prečo je to? Keby si sa letela evidencia, kvalita musí byť. Toto práve sú tie naše To mi hovoril aj kamarát, ale už je to lepšie, ako bolo, lebo nadarmo henone vidíš. Aj taká vence tam Vieš, ono to je tak, to není všetko, že ten má dobré holuby, keď v polovičke začne prepriehať na čerstvé, ten má 50 hľubcov. Už potrebujete ten odpočiť, a nemáš čo si ho tam dať potom takýž toho dobrého. O tom je. A on prepriehať čerstvé. A povie, je pravda? Ja sa to bude Šejpice, ale aj to Teraz to vidíte, keď veľká majstra oblasti, tak pilníka vole. Ale si ja už tak mal, ne? To má